Takže čaute, ja som Foxy.sk a vítajte u nášho ďalšieho dielu. Som tu teraz s Crazy Streetom a Kubzikom. Čaute chalani. Čauko. Čaute. No, dnes chceme postaviť znova mobtrapku, ale ju posunúť, aby nám vyšla. Tu sme si nachystali také fajné miestečko pre zombie villagera. A chalani sú v doloch, či kde ste? Ja som za domom a stávam hradby. No ja som v doloch a hľadám diamanty. No, každý má inú Nie každý. robotu. A ja sa pokúsim zase zvačovať. Ty to vyplňaj, lebo ja nemám kde dávať hradby. Hej, a čo som tu ja, somar na ovládanie? Ty si to rozstával, tak ty to doplníš. Čo? No a postavíme mobtrapku na neviem čo. Na hranie. No tak nič. Dobre, spadol Jasne, nahraj. Lebo si kriplavý. No, spravíme mobtrapku na XPčka, no, tak lepšie povedané. Tak. Natáčali sme aj video predtým, len frak sa nám vypol a skončilo to v 41. sekunde. Taká menšia, Chybička. také menšie nešťastie. To bude taký menší diel, no. Hej, zase menší diel. Pochybujem, To že bude- Včera To som, bude trailer. včera som povedal Crazy Streetovi, no bude to taký kratší diel. Hodil som to tam A malo to pol hodín. 36 minút. Aj s tebou, Kubzik. Poviem, ty si povedal, to bude taký kratší diel. 32 minút. No čo už? Chcem to možno pozdraviť jednu skupinu, ktorá sa volá H.Oral. Yeah, bodka dal. Áno. To je... To sú naši ľudia. Áno. Tak, doly sú už vyplnené. Keby ste mi radšej pomohli. Nie, nepomáhajte mi, lebo všetko skazíte. Jakub, v minulom dieli si chcel pozdraviť skupinu H.Oral a zabudol si. Áno, zabudol som, prepačte. Au, ty kokšo, ten zombík mal lopatku. Dobre. Tak to bude asi hrobník. Jak zapnem TNTčko, on to nejde. Zápal ho. A s čím? S kresadlom. Zapalovačom. Že by som tých kresadiel len mal. Ja použijem paku. No alebo potom ten nástupnú dosku. Ty vole. Či našlapnú Myšku. dosku, či jaká to je. Ľubo, a potom do rohoch spravíme také vežičky, také špicaté, nie? Keď si začal už len tak. No. No ale tuto si to nemal tak zakrútiť, či ako? Tu by som to spravil také, To sa zrobí, také to okrúhle. To nechaj tak. Dobre, tak to... To zrobím. Dobre. Nejdem ti do toho skákať. Dobre, Som rád, že si to pochopil. pokračuj ďalej. Ty to rýchlo vyplňaj. Keď vyplňam, tak ale... Ja chcem už začať aj s tú mobtrapku a nepovedal som, že ideme stavať hradby. Ty si začal. Dobre, idem vám Ty si pomôcť. povedal, ty si vravel, že ide stavať mobtrapku, tak stavaj. Ja som... Ja som povedal, že stavam hradby. No dobre. Jakub, pomôžeš mi ísť túto z hradbu, nie? Či z mobtrapku do prčíc.
Docenčantnutý luk, nezničiteľnosť 2. Daj. Už mu nezničiteľnosť 1. Ale daj aj tak. Ale ten už je v dobrom stave, že je na hovno. Nevadí. Opraví sa. Kovadlinu spravíme. Zasa som spadol. Dneska mi nejak to padanie extra super ide. Čili sme sa. Išiel by som si už enchantnúť nejaký meč. Je tu warp enchant vlastne? Nie. Je? Je? Je či nie? Musí byť podľa mňa. Je? Dobre. Je? To sa ma pýtaš alebo hovoríš? To hovorím. Aj, no dobre. Ty ale prúser. Ty, tak toto je dobré. Odraženie na 2, korisť na 3, sila ohňa na 2. Ľubo, pozor. Jakub, čo robíš? Teraz žerem. Aha. Ja len aby nebolo ticho, vieš. Ja viem. Pokračujeme vo svojej robote a... Potreboval by som už nejaký normálne brnko, ty kokšo. Všetko sa mi kazí, potrebujem diamanty, Jakub, daj mi diamanty. Kelo. Na celé brnko. Čo? Na celé brnko. Povedz počet. 32. No počkaj, brzdi. To mám akurát na celé brnko. Možno ešte mi ostane. Na čo si podľa mňa. 32 ich nemám. Koľko? 21. No, daj to. No, čo nechceš? Nestačí, keď dáš 5. Na helmu, nie? No. To vieš. Tak nedaj aspoň... To mi ho zrob ty. Tak nedaj 8, no. Tak nechcete ze zlata? Tak ja si spravím ze zlata. No. Ja dám do čestky stak zlata, aby si to rozdielte. Zlato mi je na 2 veci. Mám zemiak. Tak tie 2 veci použij. Z ironu mi prvé vydrží ako ze zlata. Ja už mám aj nejaký iron. To, že iron, ty kokšo, zlato svoje. To som si spravil z nugetoch. Kto je vedľa mňa, alebo čo je vedľa mňa, ty kokšo? Ja. Ty kokšo, som sa zlákol, že čo to vedľa mňa je, že to je Enderman. Jasné, Enderman. Koľko bude mať minút tento diel? A ja to mám odkiaľ zistiť. Tak ja sa vám typujem, že prelo približne. Vieš, kedy si začal natáčať? Neviem. To je fakt úžasné. Keď ukončíme to, kedy sa mi už bude chcieť. Pokoj. Jasné. Takže ty budeš dokážeš Minecraft aj 2 hodiny. Práve. Preháňaj. My nepreháňame, Baťo. Presne. Minecraft som maximálne hral... Koľko som to hral? 7 hodín, 8. Ne. Ej, 7 hodín!
Zombie Villager, poďte preňho, je tu veľa tých... poďte mi pomôcť, že by... Tamku tým. Kým vieš snívať, tak máš nádej. Všetko sa raz podarí. Ochrana 3, neprestrelnosť 4 a nezničiteľnosť 3, čo som dostal brnko. Rýchlo spravte kovadlinu. Ja si to chcem opraviť. Mám zrobiť? Kovadlinu. Počkaj. Nezrobím. Prečo si ma zabil? Ja som ťa nezabil. Debil. No zombík. Ja som v chalupe. Neobvinuj ma, hej, prosím ťa. Keď to nie je pravda. A ty si tam stal, takže to bolo No, napadnuté. lebo som asi zabíjal tohoto. Enderman pritočený. Že by ste mi išli pomôcť, to vás nenapadne, že? Že by sa práve delal TNT. Je to TNT. To je Neznášam, keď nám Endermani kradnú bloky. Ty kokšo, tu bude toho vybuchu. Dávaj, buchajte, vybuchni. Tak, pekne. Ešte ty vybuchni. No nemusíte púčať do toho mikrofónu jak sloni, ale no... To je ľubo. Ja som tu tichočko, jak Ježičko. Čo bolo? To ti asi zdalo. Alebo snívalo. Ani nesnívalo, ani Tu nezdalo. pavúk zabil skeletona. Nemáte jeden iron? Nie, iba 5. Netreba. Kým vieš snívať, tak máš nádej. Do pele. A čo, máš rád hudbu? Mám rád hudbu. Tak ju nechám. Nekazím. Ja ju len upravujem. No takto. Takto a takto. A to ide takto, takto. Jedno TNTčko. No dobre. Chýbajú mi... 2 pušné prachy mi chýbajú na ďalšie TNTčko, to je jedno. No a začneme už tú mob trapku, alebo sa tu ideme ako... No už by sme aj mohli. No ja idem tuto zabiť ešte nejakých creeprov na TNTčka a... Buchli mi 2 z 3. Beong. Tak ja si idem niečo enchantnúť. Tuto meč si enchantnúť. Že jaké. Ty kokšo, keby ste videli, aký mám fajný enchant. Pomračenie nemrtvých 4, nezničiteľnosť 3, odrazenie 2 a ohnívá noc 2. Za kilo levelov si enchantoval? Odkiaľ bereš levely, ty špina? Za zabitie. Jak horí ten Enderman, no sa fokus kape. Keď buchni do Endermana z ohnivú mocu
A uvidíš, ako bude behať okolo teba, jak sprostý. Dobre, akože kde začneme tú obtrapku? Nejak takto tu. Tu, takto nejak. Takto. Poďte na druhú stranu. A kde na druhú stranu, čo tam, kde to spravím na tom úzkom, to musí byť široké. Kde si dám hrad? Jaký zas hrad? Ja chcem hradík malý, som ti to vravel. Tak si ho, Jakub si postavil dom, ja postavíš chcem hen hrad. tam dozadu, keď si to vyplní, no. Čak ďakujem keď si pekne. to vyplnili na mobtrapku, tak tiše. Ľubo, nie je za čo aj na budúce. Vy špiny. Ako pamätáš si ešte, ako to bolo? No. Dobre, tak nemusím ti už vraviť, ako to máme, hej? Robiť. Kosika, takto to robí. No Ako dobre. to bolo? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, 10. Dole. Au! Do prčíc, Ľubo. Ľubo, ja som ťa videl. Ty špina. To som ti vrátil za ten hrad. Iď preč, Jakub. Mierim to na teba. Prestaň, Paťo. Ďakujem. Ideme si tu ideme Tak si prestaň. PvPčko. Dobre, poďte, kto má dať taký boss. Najlepší meč. Aaaa! Počkaj, do ryti. Keď také žerem? Nie, čo som ani nešťak, počkaj, po tebe idem. Je tu Warp Enchant? Hej. Ok. Ešte on Čo je, nám Paťo? tých šípov. Chceš vidieť niečo? No, dívaj. Jahaha! Tu máš ty. Haha. Ja som to eskapal Aha. teraz. Dobre, a prestaňme, Dobre. poď to dorobiť. Mňa vyhodilo zo serveru. Chvála Bohu, že mne sa to nestalo ešte. Ako ty si tam fakt nebol nápadný, ty kokš, ako si po Ľubovi chcel. No ja viem, no že tam nebol. Keby ste mi išli pomôcť. Ako mohol by si No to dáš. tam dať zatiaľ tie schody, ale... Však tam sú.
Jedol som. Nehodili by ste mi tu nejaký celý cobblestone? No, poď sem. Nepoď. Príjmi. No, to mi... Nefuč do toho, Určite do toho, jak vieš. jak slon. No prepáč. Prepáč. Ty kokšo, doma šutuje. Neviem, ale mňa kto si trafil. Pače je tu. Doma Nie zašutnul. je to ten z toho druhého ostrova? Na jednu ranu mi zebral 2,5 srdiečka. Nevidím tam nikoho toho na tom druhom hrade. Čo točíme? Neviem, možno nejakých 20 minút. Možno menej ešte. Jajaj. Jakob, nechcel by si mi ísť hore pomôcť troška? Vyhrám na to, že mám čas. To bolo smiešné. Neviem, ako to chceš. Tak to skús nejak tak, toto sprav tak, ako som to ja spravil. Dobre. Ale musím to spraviť dvojblokové, aby sa nám to endermani nespawnovali. Dobre. Čo? Príjmi mi to, lebo som spadol dole. Tak si hore nastav set home. Prosím ťa, na čo? Tak keď spadneš, tak nemusíš sa portovať, nie? Dá si iba home. Kdež? Ľubo, keď sa zabije, tak sa automaticky ide na hlavu. No vidíš to. A keď si ho nastavíš hore, tak ťa to dá hore. No. Vieš? To bolo trápne. Ty si trápny. Keby ty nie. Paťo, príjmi. Ty
Už je tma, za chvíľu tu budú tie beštie. To bude dobre, zase budeme mať XPčka. No, a nič. Je trápny. Niečo by som ti Tak mu to napíš. Tak povedz. No, Rátie, nie? no, Čo? Ideš zase v piatek? Hej, idem, isto. Na army zábavu, ktorá sa koná v Krose, presne v piatok, 17.14. A kto príde armádne oblečený, Vojenský ty armádny. zdarma. Čo má? Drink zdarma. Foxy, je ti jasné, že dneska to tam už musí Je. byť. no, To hej, video. ale my nerobíme reklamu na bar, ale my robíme reklamu na seba, hej. To nevadí, Terka bude len rada. Terka 30 eur za to chcem. Taká drahý. Počkaj, raz, dva. No, budeme radi, ak nás nezbije. No však. No počkaj, to mám dať nejaké Tak široké. ako si začal. Ale 10 blokov dlhé. Od tohoto, od tej diery. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ešte jeden blok. Dávaš to ale pol bloky, nie? Či, počkaj, Dobre. celé, no dobre. Celé. Dobre. Ja som dával celé. Som si myslel, že som dával pol bloky, ale nevadí. Nenávidím noc. Furt ma musia zabíjať tie špiny. No, Bežte. ešte ti vieš čo ako poviem? Že No. pozri. Že to pôjde ešte takto. Keby to bolo na mne, Paťo, Ale musíš to tu mať. tak by si to dal o 3 bloky nižšie. Ale potom... Na čo 3 bloky nižšie? Ja neviem. Dal som 9. 10, keby niečo. No však ľubo aj ty musíte vedieť, čo znamená 9. Tak ja viem. Čo? Paťo. 2 plus 2? 9. Nimi. Prečítaj mi toto. Čo? Daj tam Prečítaj mi sem. toto. Motorku. Áno. Ja idem... Idem sa pozrieť, čo to je. Warp Crazy Fall. Je vytvorený len z redstone a command blokov. Žiadne pluginy vytvorené by Havok. Kde sa... Ó, je výhra To nie, že to s tým videom zase prežili. Mám toto ticho, čo idem. Chalani, poďte. Warp Crazy Jak sa to volá? 2x L. Vyhrať 10 diamantov. Ty košo, prečo tu majú všetci meče? Jako? Jo, s nimi sa pre... A kde? Crazy... Je to Crazy Fall? Počkaj.
Jakub, donies aj toto k jedenie, niečo zjesť do prči, lebo ja som hladný. Mám. Kde si? Tam vešiel? Do toho? Aha, mám, tu som. Hej, Veď poj som do za tebou. ľavého Za horného tebou som, rozu, za kde tebou je som. napísané Crazy. Tak, hladný som ešte. No ja ti dám tiež nejaký darček. No Som to bambus. nemohol do Ender chestky vypchať. A sa smeje. A akože posledný vyhrá. Nie je posledný, Vyhráva. ale kto to prejde, alebo kto to prejde, ako že prežije, tak vyhráva. 10 diamantov. Ja som tu našiel túto diamantovú sekerku. Už je nejak použitá? No, toto zlatý meč, ešte plný. Ja som jak na charite, ty kokšo. Je to celé z redstone, tak bacha na to. Nie, Herobrine. Lubusi, kde si? Kto? Ty si tež na ten Crazy Pal? Nie, ja si stávam hrať. Nie. Lenže špiny ste mi ukradli miesto. Tak si to musím zväčšovať ako idiot na druhej strane. Ja som Čo, nič Paťo? nehovoril, ja som bol ticho. Čo je toto? Oko? Kokšo. Máš ešte čo jesť, Jakub? Mhm. Ale skačem, rýchlo idem, skačem, tak mi cobblestone tu siače. O, Pierko, to si zaberám. A ja ti to hodím naspäť. To asi kto tu najviac vydrží. Ostať. Tam je, že je to celá hra je z redstone a že kto to vyhrá úplne, že to vyhraje 10 diamantov. A a idem o toto preč, že ono to nejde fungovať. Ono to nefunguje. No. Foxy, či Kubzik, prči. Som ti vral, že Foxy. Na teba išli zo zombie, som ich zabil, keby niečo. Dík. Crazy Foul a idem si zabrať veci moje. Čo ty? Žiadne cheaty, podvod je trestaný banom. Takže žiadne cheaty na Crazy Foul. Ešte jeden treba, ešte jeden. Aj ty máš takú hudbu?
Jakub. Sekundu mi kto syká, haďte kamienky do okna. Ja viem. Začína to, Paťo. Ja som ešte stále prežil. Ó. Do čerta. Stále nespadol. Ó, skoro ty kokšo. Blok pode mňa spadol. Ja nie. Spadnul som. Do čerta. A už sa to blížie ku mne. Ach. Čože? Ty kokšo. Kúsek. Už som mohol byť dole. Vieš, koľko nás tu ešte je? Ešte 5. Zo 6. No, ešte 18 tu bude. Už ja to chcem vyhrať. Držte mi palce, vy čo sa dívate na to video. Ja už nemám kde skakať potom. Iba túto popred mňa. Tam. Dobre, kto tam bol? Som tu. Ješkovice? Ješkovice? Jako? Nie. Nej. Susedko môj. Ó, ja som spadol. Poslední traja sme tam boli. Nie. Debil. Poslední traja sme tam boli a presne ten blok spadol, čo som mal, a som nemal už kde skákať. Veci si zoberiem a idem domov. Mohli by ste dostávať tú mob trapku. No teraz ako staneme hore. Čo vám vravil, nastavte si tam set home. Nie, na čo? Na to si tam budem dávať set home, keď sa tam jednoducho Ale dostane. to je... No neviem. No Je zatiaľ. ma dobre počuť aspoň. Jakub. Nejaký cobblestone ešte. Dášel by sa. No príjmi. No aby to. To kúkáš, buzerante. Dneska asi nepôjdem von. Už asi ani ja sedem na to. Za prvé Zima tam je. No už tam je tma.
Nie, kde som išiel. O tú tmu tak nejde ako o tú zimu. Tak. Buzerante. Tak, takto. Koľko to už môže mať minút? Dokončíme toto, takto to dokončím a ukončím to už. Ešte od pol hodinku a už hej. Lebo partní sa ku nami, To je keď to dlhšie, no. ukončiť. Ideme to ukončiť, partní sa. Jako? Veď rýchlo sa portni. Ja som doma, ja už Ja idem. hore Kde to tam ukončíme? Hore, Na obtrápke, hore sa portni. Kde? Na obtrap. Aj sa napíšte. Pepa. No, ja som... Napíšte obidvaja, ja to príjmem. No, lebo píš rýchlo. No, dobre, ste to obidvaja. A Foxik SK, hej. Nie, ono... A tá diera má byť keď väčšia, táto aby te voda pošli. pôjde, tak oni budú presne do tej diery padať. Ale ona mala by byť, sa mi zdá, 4 Aha. bloky. 1, 2, 3, 4, tak. Ja som ju mal takto. Každý ho tak má. No No, dobre, ukončíme my sa to s vami teda. lúčime a uvidíme sa pri ďalšom diele. Takže, čaute. Čaute. Čauko.